Bohatý mládenec pomaly prechádza barom, všetky oči v miestnosti na neho uprene hľadia. Kto to povedal? Dvojité brandy poprosím, ďakujem. Trpká chuť brandy mu pripomínala jeho detstvo, keď ako malý vypil fľašu svojmu otcovi. Môžeš byť už ticho, chcem si vychutnať svoje brandy a ísť. Povedal a vtedy si všimol mladú slečnu, ktorá celý čas sedela o stoličku vedľa. Dobrý večer, pane. V miestnosti ostalo ticho a bol počuť iba hlasitý dých. A teba ty hlas? Povedal, ale nevedel, že za ním stojí vrah so zbraňou namierenou na jeho hlavu. Je to pravda? Nie, ja nie vôbec. Klamal. Naozaj som nič také nechcel urobiť. Chcel ho odstreliť kvôli žene sediacu vedľa, ktorú miluje. Naozaj? Je pravda, čo hovorí ten hlas? Je to štetka. Chce sa vyspať s každým. Prosím, ja nie som žiadna štetka. Je, dokonca spala aj s barmankou. A tam ten muž sa vyspal s barmankyným psom. Ty si sa vyspal s môjim psom? Dobre, teraz sa všetci ukludníme. O čo ti ide? Opýtal sa mladý muž do vzduchu. Nie, pýtam sa teba, ty hlas? Povedal mladý muž. Môžeš prestať hovoriť, povedal mladý muž? Povedal ten mladý muž. Medzitým sa sledujúci pri stole snažil vytiahnuť svoju zbraň, aby mohol odstreliť muža pri bare. Čo? Počujete tú hudbu? Ako by sa malo niečo stať? Hej. Nenechajte sa tým hlasom. Prepáčte, zabudol som text. Stop. Koľkokrát som ti povedal, aby si sa ten text tým naučil? Ja viem. Stačí. Dobrý deň. Tu sa točia rodinné prípady. Áno, tu sa točia. To je ale prípad. Nie, ešte to nemáme dotočené. Nesmieš to urobiť. Dáme páni, dúfam, že ste sa bavili pri tomto mojom filme a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom. Na zdravie.